rozprávočky ako 6 horieškov pre Popolušku, potom 16 doma? No, 16 doma, potom, že som doma s mamkou, ktorá ma tam nehala, a.k.a. sám doma, a neviem, nejaký fúzik, mrazík, jak sa to volá? Je ti teplo, devuška. Zima tu je. Ináč, no, je to dosť zima na škole a to je čistý prísun toho, že sa blížia Vianoce. Čo si ty myslíš o tejto zime na škole? Karol. Tak ja si myslím, že v prvom rade drevené okná. Ale mňa tu pália kopytá. No, ty, počkaj, ticho tam buď, prosím ťa, vzadu chvíľku. No a čo by sme s tým mohli spraviť s tou zimou? A to sa pýtam aj všetkých kompetentných s touto situáciou na škole. Lebo ako viete, my doteď beháme v bundách a kombinézách a fakt sa to tam nedá vydržať už niektorých, napríklad v angličtine, kde je extra veľká zima a to tam nepomáha ani kuchyňa, že je pod tým, takže boli by sme radi, keby sa to nejak v budúcnosti už vyriešilo. Sice končíme už za 2 roky pomaličky, ale pre tých budúcich to tu bude furt, ne? Čo si myslíš? No ja si myslím, že chcelo by to nejak pritvrdiť na tých našich kompetentných. Najlepšie by bolo, keby si to akože vyskúšali, vieš. No však toto im sa hovorí, víš, keď tam sú v teplúčku, v kanceláriách. A nevadí, no, tak radšej si pustíme ďalšiu pesničku, lebo takéto veci tu riešiť. A púšťame vám pesnička je Hex, piatok večer, v pondelok po obede. Pondelok býva